Welcome back! No bože, ale ja neviem, či chcem hrať random ako na tom bote. Aha. Azreal. Izrael. Tak sa rozhodne, piča. Tommy Kinch. Tommy Kinch. Od minulého videa mi trochu narastli vlasy. Trochu dosť. Počkej. Jak nejaký on. Michael Schumacher. Ježiš, nie, Viego. Ty hráš Actiona? Mhm. Máš pán, Ježišmaria. Čavo, si zase kúkol u Gigi? Poďme. Vapla. Jazyčkovú ako prvú. 14:28 tohto času. Oj, tu sú obaja. Jo, niekto zabudol, že proste najlepší Tom Kench Eune. Jo, hoj. Tak to si chcel, aby som neintil? Koľko potrebuješ do Silveru? Tak asi 3 výhry. Aha. GG? Dobre. To prečo áno? No lebo Eška, proste Irelia do piče. Ach bože. Tak je to remake. Mám 19 LP, to sú 3 hry, kámo. Ja mám 56 v Tu Irone. Kámo, Waiting Simulator. Bože, to je tak strašne super, že keď vieš, že proste, že keď support bane Morganu, tak chci ísť tú Luxku, ale keď si baneš Morganu, oj. Ach jaj. Tak poďme znova. Krásny pohľad z hora, máme veľké čelo. Kolektor ti scaluje, aj keď máš AP postavičku. Myslím tá pasívka toho, že ťa to zabije, keď máš 5% instakill. To funguje aj napríklad, že na tom Kenche, že keď mám AP proste. No. OK, tak to možno bolo zaujímavé. Došla mi mamina domov. Kamo, akože prove me wrong, ale Tom Kench vyzerá proste vždycky jak tá jedna spolužiačka v tej triede. Máš Tom Kencha v triede? Hej. Jak sa volá? Laura. Tak ak Laura uvidí toto video, tak si kúpt.
Joj, tento updateík s týmito, jak sa to ono je rýchlo, tak to je zaujímavé. Milióni spavnutí v 30 sekunde. Ale kámo, mňa to nebaví. Oh. Bože, kámo. Proste osmerák. Aha, that's my shit. Jaj. Ktoré Flurry sa hrá? To s Bone Platingom alebo s Cosmic Driveom? Či onej? Ale asi toto. Čo ja, kámo, ale... my si nezahráme dneska, ako... Ja sa asi pojem za chvíľku aj nájsť. Kamo, toto je iba, že Bronze a Iron Experience. To sa inak ani nedá nazvať. Neverím. Aha, Domixko, ty si dostal druhú position. Nie, kámo, ty na hovno. Ty sa vymien sa s ním. Ak má v pláne pikovať mail, tak to by mohlo aj... To je docela dobré. A on chce pikovať mail. Mail. Ty. Nie, Junara. No, to už, ja idem asi, ak to takto ešte raz dožne, ja už nejdem, hej, ja si dám pauzu, lebo ja sa poviem nájsť. Ako... Jop, to, lebo idem sa nájsť, hej. Prijem za takých 10 minút. Pár problém.